Dneska bežím na accounting, je to nejaké 10. do 3. A 9:45 mala začínať nejaká registrácia, aj 9:45 a ja idem z domu. Áno, sme stihli už behať a trochu som si ešte dovybaľoval, takže úplne, že super ráno. Máme hotovú prvú časť školy, accounting je done. Sú 2 hodiny po obede, máme ešte celý deň, tak si to pôjdem asi ešte pozrieť. Po obede by mal byť nejaký pub crawl, kam sa prihlásilo 120 ľudí a má to byť niekde okolo školy. Kráčam minútu, tu bývam, za mnou. Mám teraz chvíľučak, tak idem asi poeditovať video zo včera, trochu pokodiť, lebo myslím na to, aby sme dokončili rozsvetrový projekt. A mám pocit, že to nebude také ľahké, keď sa tomu nebudeme poriadne venovať. Včera som nestihol, dneska môžem poukazovať aspoň ako to tu vyzerá. Posteľ, veľa poličiek, ďalších veľa poličiek, skriňa, stolík, konca aj krb máme. Tam vidíme kuchyňu. Toto, lebo sa knižnica, to je ďalší výhľad. A keď otvorím okno, tak prosím pekne, toto celé je naša škola. Vzadu úplne je Regent Park. Idem teraz editovať to video.